drahí priatelia. Budeme dnes pokračovať v čítaní knihy Exodus. Po tom, čo po prechode cez Červené more Mojžiš zaspieval víťaznú pieseň o Pánovej záchrane v prospech Izraela, nasledujú kapitoly 16, 17 a 18. Akoby taký spoločný menovateľ, to, čo ich spája, je už uvedené na konci 15. kapitoly a sú to ťažkosti na púšti. Všetko to, s čím sa Izrael už na púšti stretá, takže môžeme túto časť nazvať púštna perikopa. Je to teda situácia, keď Boh vedie svoj ľud púšťou a ľud akoby má stále tendenciu zostávať v jednom postoji, v postoji sťažnosti, reptania, hebrejsky teluna. To je to, čo spája všetky tieto udalosti. Najskôr prídu do púšte, prídu do Máry, kde je horká voda, ktorá sa nedá piť. Ďalej reptajú, prečo ste nás nenechali v Egypte, prečo ste nás vyviedli z Egypta, veď tam sme aspoň mali čo jesť, mali sme tam hrnce plné mäsa, bolo tam dosť zeleniny, na čo ste nás vyviedli na púšť. Jednoducho ľud má tendenciu akoby s takou nostalgiou spomínať na to, čo bolo a zdá sa mu, že tá prítomnosť je oveľa horšia. Ako na toto všetko odpovedá Pán? Pán vedie svoj ľud vo svojej škole a učí ho dôverovať. Neodpoveda žiadnym trestom. Na každú novú sťažnosť Boh odpovie novým darom. A v písme sa hovorí o tom, že Boh skúšal Izraelitov. Ale skúšal v tom zmysle, že ich postupne učil. Viedol ich k tomu, aby sa naučili, že mu môžu dôverovať, že on je Boh, nielen Boh, ktorý je schopný urobiť obrovskú záchranu ako vyvedenie z otroctva, ale Boh, ktorému môžu zverovať každodenné, drobné, všedné, malé starosti, o ktoré sa aj on dokáže postarať. Dal im vodu v Máre. Ďalej v 16. kapitole sa hovorí, že ľud reptal, že nemá čo jesť. Tak im dal manu, večer im dal prepelice. 17. kapitola, dal im vodu zo skaly. Keď ich napadol nepriateľ Amalekiti, zvíťazili nad ním. Práve všetko toto bolo s Božou pomocou. A teda všetky tieto tri udalosti spája jeden postoj Izraelitov a jeden postoj zo strany Boha. Boh to nevzdáva so svojím ľudom. Neustále tak trpezlivo ho vedie ďalej. A tieto kapitoly by sme mohli nazvať, že vlastne tu sa začína cesta viery. Tu sa začína iniciácia Izraela do vzťahu s Bohom, ktorému môžu dôverovať vo všetkom. A učia sa to niekedy s veľkým strachom, s veľkou nedôverou, ale učia sa. Vstupujú do tejto školy. A hoci majú tendenciu zabúdať, Pán je tu predstavený ako ten, kto večne pamätá na svoj ľud. Čo je také zaujímavé, pri všetkých týchto príbehoch šomrania na púšti je všimnúť si jednu vec, že ľud reptá, hoci nedostatok ešte vôbec nenastal. Nikde sa nespomína, že ľud zomieral od smedu, ľud zomieral od hladu, ľud prehrával v bitke s Amalekitmi. Žiadnu takúto vetu tu nenájdeme. Ale ľud už akoby dopredu si vytvorí v hlave katastrofický scenár, že to bude horšie, ako je to teraz a práve preto šomre. Takže toto je také zaujímavé, že si uvedomiť aj v našom živote, ako často my šomreme práve pred niečo, čo sa ešte vôbec nestalo. Ľud teda šomre a reptá zo strachu. Pozrieme sa bližšie na kapitolu 16, kde sa opisuje jeden z tých najväčších darov, ktoré Boh Izraelu na púšti dal. Ľud reptá, že nemá čo jesť. A tak vo verši 4 sa hovorí: Pán povedal Mojžišovi: Ja vám zošlem chlieb, ktorý bude padať z neba. Ľud nech vychádza a naberie si, koľko bude na každý deň potrebovať. Tým ho vyskúšam, či sa bude správať podľa môjho zákona alebo nie. A teda hneď je tu opísaná akoby aj taká tá prvá tendencia Izraela, snaha, že ja sa budem snažiť nazbierať si viac, ako potrebujem na jeden deň. Ale Pán tu hovorí jasne. Ide o to naučiť sa prijať tú dennú dávku v dôvere,
že na ďalší deň mi Boh znova dá dennú dávku. V hebrejskej Biblii sa hovorí, že vlastne mana, chlieb, ktorý padá z neba a ktorý si môžu na každý deň nazbierať, ktorý budú každý deň potrebovať, tak v tejto Biblii je napísané, že je to devar yom bejomo. Keby sme to chceli preložiť do slovenčiny, je to vec dňa v jej deň. Alebo záležitosť iba tohto jedného konkrétneho dňa. Takže mana je len na jeden deň. Nie je do zásoby. A Pán aj hovorí, jediná výnimka je sobota. Hovorí, na 6. deň si nazbierajú a pripravia 2-krát toľko, než v iné dni. Sobota je jediný deň, kedy žijú zo zásoby, ktorú si nazbierali v 6. deň. A je to teda zásoba many, ktorá sa v tomto posvätnom čase nepokazí. Akoby posvätnosť tohto dňa chráni manu pred skazou. Ale vždy sa nájdú aj takí, aj sa našli ľudia, ktorí tomuto Pánovmu slovu nedôverovali a v strachu si urobili zásobu a všetko sa to pokazilo. Takže jediná výnimka bol tento 7. deň. V 12. verši sa hovorí: dávam tento chlieb, aby ste vedeli, že ja som Pán, váš Boh. A táto veta sa bude ako refrén opakovať pri všetkých ostatných daroch a pri všetkých, dalo by sa povedať, ostatných skúškach, kedy Pán skúšal Izrael, skúšal v NSH, po hebrejsky. Skúšal v zmysle, že Boh postupne učí svoj ľud k dôvere a vedie ho k tomu, že sa môžu na ňo spoľahnúť v každej chvíli, že všetko mu môžu zveriť a on sa o to postará v ten patričný čas. Takže akoby taká prvé pokušenie, ktoré tu bolo pokušenie nedôverovať, pokušenie zo strachu si urobiť zásobu a pokušenie nazbierať si viac, ako potrebujem. A v 18. verši sa hovorí o takom zázraku, ktorý tu nastal, že vlastne tú dennú dávku many potom odmeriavali omerom, čo bola jednotka množstva. Ten, kto nazbieral mnoho, nemal nadbytok, kto nazbieral málo, nemal nedostatok. Každý nazbieral toľko, koľko potreboval. A tak vlastne celý tento zázrak mal poučný zámer pre Izrael. Mali sa naučiť, že netreba si robiť zásoby. Že Boh je dosť mocný, aby mi každý deň dal to, čo potrebujem. Nedá mi viac a nedá mi menej. Dá mi presne to, čo potrebujem v tento deň. Dá mi vec dňa v jej deň. A celá 16. kapitola končí 35. veršom, kde sa hovorí, že Izraeliti, ktorí akoby neustále prepadali v tejto škole dôvery, sa nakoniec predsa len naučili dôverovať. Izraeliti jedli manu 40 rokov, kým neprišli do krajiny, v ktorej sa mali usídliť. Jedávali manu, kým neprišli k hraniciam Kanánu. A tak je to také veľké slovo povzbudenia, že ľud sa postupne cez zakopávanie, cez možno vždy novú nedôveru, ale ďalšiu dôveru, naučil Bohu dôverovať. Takže takto žili 40 rokov z many na púšti. Určite nám tento príbeh pripomenie Eucharistiu, pretože mana je predobrazom Eucharistie, ktorú nám Pán dáva na každý jeden deň ako to, čo potrebujeme. Dáva nám v nej všetko to, čo potrebujeme na ten jeden konkrétny deň. Na ceste nášho putovania do Božieho kráľovstva. A tak tento text z Exodus 16. kapitoly môžeme dať ešte do súvisu s knihou Múdrosti so 16. kapitolou 20. až 21. veršom, kde sa o tomto dare hovorí neskôr takýmito slovami. Naproti tomu si svoj ľud sítil pokrmom anielov a z neba si im poskytoval hotový chlieb bez ich práce, ktorý oplýval všetkými pôžitkami a uspokojil každú chuť. Veď tento dar, ktorý si predložil, jasne ukázal tvoju nežnosť voči tvojim deťom, keď vychádzal v ústrety túžbe toho, kto si ho bral a premieňal sa na to, čo kto chcel.
manna naozaj akoby sa premieňala na chuť toho, akú každý človek potreboval. Že Boh má moc nasytiť každého a dať mu práve to, čo ten človek potrebuje. A keď prejdeme až do Nového zákona, tak v Jánovom evaníliu v 6. kapitole 31. až 35. verš je Ježišova reč o Eucharistii, kde hovorí, že Izraeliti jedli, vaši otcovia jedli manu na púšti. A Ježiš hovorí, amen, hovorím vám, nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale môj otec vám dáva ten pravý chlieb z neba, pretože Boží chlieb je ten, čo zostupuje z neba a dáva svetu život. A ľudia mu vravia, Pane, vždy nám dávaj tento chlieb. Na to Ježiš odpovie, ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude hladovať a kto verí vo mňa, nikdy nebude smedný. Tak vidíme, ako sa tieto slová o mane, ktorá bola len predobrazom Eucharistie, naplnili v Ježišovi Kristovi, ktorý má moc dať nám na každý deň všetko potrebné. A táto udalosť s manou veľmi súvisí aj s modlitbou Otče náš, v ktorej nás Ježiš učí modliť sa. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes. Je to vlastne prosba o to, daj nám to, čo budeme potrebovať na dnešný deň. Ježiš nás učí takto s dôverou všetko, každodenné odovzdávať Bohu. A jedna z takých hlavných práv v duchovnom živote znie, že s Bohom sa môžem stretnúť len v prítomnosti. Nemôžem sa s ním stretnúť v minulosti, nemôžem sa s ním stretnúť v budúcnosti, pretože v Bohu je len teraz. A tak čím viacej budem žiť prítomnú chvíľu, tým viacej budem spojená s Bohom, tým viacej budem žiť v jeho prítomnosti, v jeho pokoji. Ježiš nás učí zostávať naplno v prítomnej chvíli. A my máme stále takú tendenciu, podobne ako Izraeliti, niekedy umárať sa minulosťou, tým, čo bolo. A riešiť v hlave, prečo som to spravil takto, prečo som toto povedal. A stále si to pretáčam v hlave a neviem si niektoré veci odpustiť. Plačem nad rozliatým mliekom a niekedy je to taký návrat do minulosti, ktorý nám vôbec nepomáha žiť teraz, žiť naplno tu a teraz. Práve naopak oberá nás o silu, o energiu žiť naplno. Určite existuje aj návrat do minulosti, ktorý je veľmi uzdravujúci a potrebný. Je to napríklad vtedy, keď Pán nám dá teraz v konkrétnej chvíli zažiť niečo, že chce uzdraviť niečo, čo sa stalo v minulosti. Alebo sa vo svetle toho, čo mi teraz Pán dáva, k niečomu vrátim, aby som to teraz žil inak. Aby som to mohla teraz napraviť. A takýto návrat má zmysel. A takýto návrat nás uzdravuje a oslobodzuje. Alebo keď sa vrátim do minulosti, aby som sa rozpomínala na veľké Božie skutky. To mi môže pomôcť v mojej terajšej skúške, ktorú prežívam. Ale Izrael sa vracal do minulosti vo svojich spomienkach, ktoré boli veľmi vyretušované. On si zrazu v mysli egyptské otroctvo úplne vyretušoval. Všetko zlo, všetko ťažké, čo tam bolo, ako by na to zabudol. A v tej svojej selektívnej pamäti mu zostali len tie hrnce plné mäsa a zeleniny. A toto sa môže stať niekedy aj nám, že s nostalgiou spomínam na to, čo bolo a oberá ma to o chuť žiť to, čo je teraz. Alebo mám pocit, že to, čo je teraz, je zrazu úplne iné. Že už to nie je také dobré, ako to bolo. Ale môže nás o silu oberať žiť prítomnosť aj to, keď sa premietam do budúcnosti. Keď ako Izraeliti šomrem už dopredu, reptám a strachujem sa vo veľkej nedôvere, čo bude, vytváram si v hlave katastrofické scenáre. Niekedy predstava utrpenia je oveľa ťažšia ako utrpenie samotné. Lebo Boh nám dáva silu čeliť realite, ale nedáva nám silu čeliť našim predstavám, ktoré si vytvoríme. Svätá Tereska z Lizie, ktorá trpela na tuberkulózu a na smrteľnej posteli, naozaj mala veľké bolesti, ona hovorila, ja trpím iba okamih. My strácame odvahu a zúfame si, lebo myslíme na minulosť a budúcnosť. A svätý Pavol nás v liste Efezanom povzbudzuje. Obnovte sa duchovne premenou zmýšľania.
Vy ste už zachránený ľud. My už sme Bohom vykúpení. Ježiš na kríži dokonal dielo našej záchrany, len my často v mysli zostávame otrokmi. Tak učme sa rozmýšľať ako Bohom zachránený a vyslobodený ľud. Nerozmýšľajme v kategóriách strachu, ale v kategóriách dôvery. Čím viac budem žiť naplno prítomnú chvíľu, tým viac budem vidieť veľké Božie skutky v mojom živote. Tým viac budem s Bohom spojená a budem môcť od Neho príjmať to, čo mi chce dať na každý deň. Jeho pokoj, Jeho lásku a všetko ostatné, čo potrebujem.